prvé. Pri kamere? Áno. Poďme zaostali. Smejte sa, vy vidíte. Nemôžeme sa smieť, lebo to bude na kamere. Čo? Nemôžeme sa smieť, lebo to bude na kamere. Ticho. Mati nemá rada mikrofóny. No čo, chce spívať? Ona chcela do mikrofónu spívať. A povedal, že aj to je jedno. Čak možno, že tu babku, čo my sa na ňa opýtali, čo to znamená? Pozrieme na tú voľnú basu. Bože, to je harmonika. Tak to máš to isté. No, dobre, môj. Yeah.
jednu mám. Aký tri mali spievať. Však to boli tri, Maťa. To boli dve. Tri. Dve z východnej, o Janičkovi, ak ich podvádza. No a? A tá dve prvá. Boli. A tá prvá to bola o Janičkovi. Tri. Prvá bola o Janičkovi a teraz bola táto. Tri boli. Dve boli. Tri.